Petra, počkaj. Počkaj, čo teraz robíš? Počkaj. Nič, nechaj ma. To sa tak zle boská? Dobre vieš, že to nie je možné. Ďakujem. Tiež si myslím, že nie som najhorší. Prestaň, dobre vieš, o čom hovorím. Že ty a ja spolu nemôžeme nikdy nič mať. A prečo nie? No pretože... Lebo mám priateľa, dobre? Preto. Sama tomu neveríš. Áno, počúvam. Áno, som na blízku. Prečo? Čo? Bože, utekám. Čo sa stalo? Babka odpadla.